Firma je pozostáva z mladších ľudí, preto sa manažment rozhodol, že v rámci firemnej kultúry si všetci budú týkať vrátane riaditeľa. A naozaj nepociťujem takú silnú hierarchickú štruktúru. Firma sa ale aj tak snaží robiť rôzne eventy, aj online. Veľmi navštevovaný je napríklad Kahoot, plus firma robí strašne veľa eventov pre deti, zamestnancov a tak ďalej, pre zdravie.